Adagio Largo Cantabile z roku 1984. Toto dielo sa tiež stalo súčasťou dnešnej dramaturgie v pomalom tempe. Autor Ladislav Burlas. Poetická hudba pre dychové kvinteto. Zaznie v interpretácii bratislavského dychového kvinteta v legendárnej zostave František Machač, Vojtech Samec, Jozef Čejka, Jozef Luptáčik a Jozef Ileš. Nahrávka z roku 1984.
Končí sa koncert Hudba SK v pomalom tempe z diel Petra Grola a Ladislava Burlasa. Pripravili Melania Puškášová a zvukový majster Peter Arch.